Vítajte, milí diváci, som veľmi rád, že budeme pokračovať vo vizuálnej novele. Poďme sa spoločne ponoriť do príbehu, uvidíme, ako to bude celé pokračovať. Sakura, javaj! Vyzeráš naozaj divne, Sakura. Premenila som sa na niečo špatné? Chceš to vidieť, alebo chceš sa vidieť? Či ako namierila? Ručné zrkadielko na japonskú hračku. Vidíš, takto reaguješ na seba? To je strašidelné, to je viac ako strašidelné. Môžeš ich premiestniť do niečoho iného? Kanari araryouji dakara, anmari ponpon yaru no wa ki ga hikeru. Je to celkom ťažká tak technika. Tak som nervózna, keď ju mám príliš používať. Mata umaku iku tomo kagiranai. Nie je garancia, že to bude fungovať znova. Takže bude musieť stráviť zvyšok svojej existencie v tejto forme? Prečo sa so mňa musela stať strašidelná hračka? Bolo to naozaj veľmi strašidelné. Vážne by som nechcel naraziť na plačúcu bábiku, keď by zhasli svetlá. Našli sme dvoch, ale čo ostatní? Tiež si teraz počula vysávač? Áno, počula. Kde je tvoj vysávač? Pod schodami. Nehovor mi, že si ich premiestnila tak ďaleko. Môžeme sa ísť pozrieť? Áno, poďme sa pozrieť. Ha, nechcela by som sa zmeniť vo vysávač. Ja chcem byť niečo iné. Chaos úplne pohltil môj dom. Pustite ma odtiaľto. Ichiru-chan kana? Ima akeru kara. Rozmýšľam, či to je Ichiru. Otváram teraz dvere. Či ako položila svoju ruku na dvere vedúce do odkladacej miestnosti pod schodami. Klik. Taskottaze. Zachránili ste mi kožu, alebo zachránili ste ma. Je to naozaj rozprávajúci vysávač. Cítim sa, ako by ma nemohlo už nič viac prekvapiť. Hej, pustite ma tiež von. Hlas začal vychádzať z obývačky. Hej, ima ikimasu kara ne? OK, už idem. Tak. Kotoha urusena. Bože môj, hrozné, Kotoha je taký kriklúň. Cítil som, že by vysávač by mohol byť najhlasnejší z nich,
ale uvedomil som si, že by som to nemal hovoriť niekomu, koho som stretol prvýkrát. Čako, rýchlo! Hej! Už idem! Chodila hore dole po celom dome. 6人 mo iru kara shouga nai. To je to, čo dostaneš so 6 novými duchmi, si myslím. Namiesto toho, aby sme mali čas popadnúť dých, či ako sa ponáhľala do obývacej izby. Zabudla si zatvoriť dvere na odkladacej miestnosti. Oj, oj, šimeru na jo! Hej, nezatváraj ma tu. Prepáč, sila zvyku. Vysávač sa na mňa nahneval, pretože som chcel zavrieť dvere. Ježiši, uvažuj aj nad ostatnými ľuďmi. Ospravedlňujem sa. Nemyslel som, že príde deň, keď ma bude poučovať vysávač. Áno, Šuichi-san. Počúvaj ma sem, Šuichi. Či ako ma zavolala z obývačky? Čo je toto? Či ako ukázala na červenú figurínu kravičky a s nechápavým pohľadom na jej tvári? No, to je Akabeko. Nehovor mi, že jedna z vás je uväznená vo vnútri v tom. Čo to? Jote takáte kore kore te šizure, že naj? Dávajte si pozor na svoj tón, pane. Ona tam naozaj je uväznená. Hej. Presne tak. Hito no hadashi kýteru? Akabeko te nan nano jo? Koho voláš, kravička? Počúvaš ma? Zoberiem ťa do hostovskej izby, Kotoha. Čo to má? Nanka kubi ga beko beko suru! Hej, počkaj, môj krk cíti nejako, že je ľahký. Ako sa jej krk pohyboval hore dole, Akabeko bola prenesená do hosťovskej izby. Toto mi troška pripomína Halloween. Je to sranda. Nie som si istý, ako môžeš toto považovať za zábavu. Hitomazu vakaru dake wa atsumete mimashita. Priniesla som sem všetkých, ktorých sme zatiaľ dokázali nájsť. Kokeshi, japonskú bábiku, vysávač a Akabeko. Dve stále mi chýbajú. Nie som si istý, či by som ich mal rátať ako ľudí. Kokeshi ga Mari-chan, ningyo ga Sakura-chan, soujiki ga Ichiru-chan, Akabeko ga Kotoha-chan. Kokeshi je Mari, bábika je Sakura, vysávač je Ichiru a Akabeko je Kotoha. Honto ni Akabeko te nan nano jo? Čo to vlastne je Akabeko? Beko beko Akabeko! Je to kravička s voľným krkom. Alebo možno pohyblivým, ťažko povedať, milí diváci. Ja nara watashi to kawatte yo. Kono ningyo me ga kowai no. Keď sa ti nepáči, vymeň sa so mnou. Oči tejto bábiky ma naozaj desia. Me ga tsuiteru dake mashi ja ne. No, ty máš aspoň oči. Shizuku-chan to Nene-san ga inai. Shizuku a Nene chýbajú.
4人が家の中にいたことを考えてもそんなに遠くないはずだけど。Keď si uvedomíme, že ostatní štyria sú vo vnútri domu, mali by byť niekde v tejto oblasti. Musia byť niekde tu. Dúfam, že to tak je. Tu ste všetci. Niečo spoza čiako na nás odrazu zavolalo. A mačka vyliezla na verandu. Ne, mite, mite. Hej, pozrite sa na toto. Odrazu si sadol na chrbát a ukázal svoj rozkrok. Watashi fugutteru no. Ja mám gulky. Začal radosne o tom rozprávať. Nene-san, te iin desu yo ne. To si ty, nene, všakže. Fuguri ga fugutteru no. Už sa nemusím ničoho báť, lebo mám gulky. Ariya nene da na. Je to určite ona. Machigai naku nene-san da. Áno, nie, o tom pochyb. Fuguri tte nani? O čom to rozpráva? Chotto nene, yame nasai yo. Hashita nai janai. Nene, okamžite s tým prestane, je to neslušné. Jinsei de jibun ga fuguru koto nante nido to ajivae nai to omowanai? Nevidíš to? Toto je zážitok, ktorý budeš mať na celý život, alebo len raz za život? Sou kamo shirenai kedo. Sou iu no wa yonaka ni hitori de yaru mon daro? Máš pravdu, ale keď tak, rob to len keď budeš sama. Nanda? Tsumanai. Všetci ste nudní. Ne, fuguri tte nani? Čo myslela tým, že povedala, že sa už nemusí báť? Mačka sa prestala hrať so svojimi a vstúpila do hosťovskej izby. Šuku! Šu? Odrazu skočila na mňa. Chytil som to v mojich rukách na poslednú sekundu. Chako-chan o touste mite wa ita kedo, yappari jisai ni mite mo kawaii kao shiteru no ne. Pozorovala som ťa cez Chako a ty si naozaj veľmi roztomilý, všakže. Nie som roztomilý. Mačka skočila dole na podlahu. Terečatte. Ty sa červenáš. Ja som za svojou kapacitou, ak mám byť úprimný. Koho je to vlastne mačka? Bola som na vrchu plotu, keď sa to stalo. Kono hen no nora neko kana. Mita koto aru kiga suru. Je to lokálna mačka, ktorá sa túla. Myslím, že som ju už videla predtým. Takže sa môžu dostať aj do zvierat? Teda je to myslené ako, že ich môžu posadnúť, milí diváci, alebo také niečo? Má, ningen u yori shiro to suru koto mo aru si, nan ni mo fushigi janai. Tak boli pôvodne v človeku, takže to nie je nič zvláštne. Dá sa, že sú tu také troška voľnejšie pravidlá v týchto veciach. To je 5, takže už chýba iba Shizuku. Shizuku-chan! Shizuku! Nič som nepočul. Shizuku, mukuchi dakara na? Shizuku veľa nerozpráva. Yonde mo henji shinasasou da na, aitsu.
Je to typ človeka, ktorý neodpovie, keď sa na neho volá. Watashi, chotto sagashite kimasu ne. Idem ju pohľadať. Ja tiež. Watashi mo. Ja tiež. Oftari tomo. Watashi, dore dake orei o ieba ii no ka. Neviem, ako sa mám vám dvom mám dostatočne poďakovať. To je jedno. S tým sa porátame neskôr. Najprv musíme nájsť Shizuku. Bude veľmi zlé, ak by ju našli najprv moji susedia. Hai. Arigatou gozaimasu. Ďakujem veľmi pekne. Minna wa soko de otonashiku shitete ne. Prosím vás, všetci zostaňte tu a nehýbte sa. Hai. Jasné. Otonashiku tte iwareta tte. Dose ugokenai janai? Nie, že by som sa vôbec mohla nejako hýbať. Otchan wa beko beko ugoiteru yo. Tvoj krk sa mi hýbe dostatočne. Urusai! Poticho! Nene-sama. Ty tiež, Nene. Hai. Otonashiku shitemasu. Dobre, ja si tu lahnem. Tak to neznelo veľmi dôveryhodne. Zavrel som okno, ktoré viedlo na verandu a odišiel som do chodby. Jediné miesto, kde sme sa ešte nepozreli, je druhé poschodie. Nikai desu ne. Poďme na to. Hai. Dobre. Pošiel som do svojej izby a poobzeral som sa okolo. Haló? Rozprávať na svoju vlastnú izbu, keď toto nie je prvým príznakom bláznenia. Neviem teda, čo to je. V tomto prípade moja izba neodpovedala. Dodešta? Ako to šlo? Nemyslím si, že je tam. Alebo že je tu. Našiel som ich dvoch na mňa čakať dole. Tojúkoto wa ie no soto tte iu kanonsei ga takai ne. Je to možné teda, že je niekde vonku? Áno. Dete. Mimasu ka? Poďme teda von. No jasné. Pravda, či ako skolabovala, posledný krát, keď sa snažila odísť. Nedostala si predtým dloby, lebo tá situácia bola taká, že si zo sebou brala príliš veľa duší. Nebolo to práve na teba príliš veľa? Vakarimasen. No, to neviem. Urobila veľmi neistý výraz. No to veľmi tam nie je. No, teda netlač na seba veľmi a povedz mi hneď, keby si sa cítila zle. Hai. Arigatou gozaimasu. OK, ďakujem veľmi pekne. Bolo to asi trocha divné báť sa o zdravie ducha. Keď si toto tak vezmem, čo s tým ja môžem urobiť? Tak teda poďme. Otvoril som dvere a videl som známu ulicu a domy osvetlené letným slnkom. Týmto pádom som si trocha vydýchol. Stalo sa veľa divných vecí, ale môj bežný život nezmizol. Soto o sagasu nara, chotto kigaete kuru. Musím sa ísť prezliecť, keď ideme von. Kono fuku wa fuyoui ni yugosenai. Nemôžem byť v týchto špinavých veciach.
Samozrejme. Nanika attara yonde. Zavolaj ma, keby sa niečo stalo. Murasaki zmizla do dverí susedného domu. Murasaki-san wa Omukai-san nan desu ka? Je Murasaki tvoj sused? Áno, to je pravda. Je môjim priateľom z detstva. Aj keď to znie maximálne ako klišé. To je fajn. Naozaj, kamaráti z detstva nie sú ničím špeciálni. No teda potenciálne mi zachránila môj život. Dôležitejšie, poďme sa pozrieť potom tvojom priateľovi, priateľke, a aké bolo jej meno? Shizuku-chan desu. So desu ne. Hayaku mitsukete agenaito. Volá sa Shizuku, rozhodne ju nechcem nechať samú. Potvrdili sme si náš cieľ a tak sme vyšli cez bránu von. Najprv by sme mali skúsiť behať okolo domu. Otočil som sa a videl som, ako Chiyako, neisto, stojí na jednom mieste. Je niečo zlé? Čo sa deje? Chiyako vykročila o jeden krok dopredu. Potom, ako vydala hlasný vzdych, išla o krok späť. Hej? Jej dýchanie sa nejako zrýchlilo. Bola na mieste ulice, ktorá išla ďalej od môjho domu. Čo je toto? Všetko zahaluje hmla. Hmla? Otočil som sa na miesto, kde sa Chiyako pozerala. Nič také som nevidel. Čože? Však je všade. Nebolo to nič také. Len perfektne normálna letná cesta, ktorá smerovala von do diaľky. Všade? Áno, ona pokrýva všetko. Odtiaľ to, kde stojím. Pretrel som si oči, ako som sa pozeral, kde Chiyako stojí. Alebo je na jej nohy, toto je také nejasné, ale asi to bolo na tú ulicu z toho, kde sme stáli vedľa seba, som sa akože pozeral, chápeš? Nebola tam žiadna hmla, ktorú by som videl. Môže byť, že ty ju nevidíš, Chuichi? Áno, teda vlastne, čo to vlastne vidíš? Ospravedlňujem sa, Chuichi. Aj môžeš ísť trocha bližšie ku mne? Jasné. Prišiel som k nej. Jeden krok, dva kroky, tri kroky. Necítiš nič? Nie, necítim. Spravila nervóznu tvár. Chiyako znova vykročila dopredu. Ale jej rysy tváre sa odrazu pokrútili a odrazu skočila naspäť.
Šuichi, ja si to chápem už teraz. Čo to je? Zdá sa, že nemôžem ísť ďalej ako sem. Čože? Táto cesta zdá sa, že je zahalená tmou. Hmlou. Ďalej to celé vyzerá bielo. Kompletne bielo. Nevidím vôbec nič ďalej. Ale ty vidíš normálnu cestu všakže? Áno. Bolí ma, keď sa toho dotknem. A čo keby sme skúsili druhú stranu? Druhý smer. Otočili sme sa na druhú stranu. Moc toho nevidím ani na druhú stranu. Je tam tiež hmla? Áno, myslím, že to spôsobilo to, prečo som vtedy omdlela. Čo je to vlastne za hmlu? Ja fakt neviem. Neviem, ale keď si uvedomíme skutočnosti, je to niečo, čo ubližuje duchom. Môže to byť bariéra. Čože? Počul som Murasakin hlas a otočil som sa. Medveď? Čože? Našla som ju. Ignorovala moje jasné prekvapenie a Murasaki sa objavila spoza strašidelného zvieraťa. Hajimemashite. Rada vás poznávam. A, Shizuku-chan? To si ty, Shizuku? Chako, yahoo. Ahoj, Chako. Yokatta. Mitsukete kurete. Arigatou gozaimasu. Vďaka Bohu, ďakujem, že si ju našla. Čo to je? Big Daddy. Big Daddy, ako veľký daddy. Veľký daddy, nenáhodou veľký medvedík? Big Daddy. No tak nakoniec je to toto. Neprišlo mi na um, čo na to odpovedať. Kde to bolo? Uči. V mojom dome. V tvojom? Je to tvojej sestry? Kore, watashi no. Nie, je môj. Čože? Nani? Je niečo na tom zlé? Nie, nič sa nedeje. Neviem si predstaviť, ako sa Murasaki hrá s plyšovými hračkami. Nebol som v jej izbe, odkedy sme starší, takže som nevedel, že má nejakého plyšového medvedíka alebo tak. O akej bariére to hovoríš? No teda. Shizuku mo iru si, atsui si, naka de hanasokka. Je teplo, máme so sebou Shizuku? Tak prečo sa neporozprávame vo vnútri? Hai. Aha, no jasné. Murasaki vošla do môjho domu a niesla so sebou Big Daddyho pod jej rukou. Bolo naozaj veľa vecí divných na tomto a bolo to naozaj ďaleko od toho, aby to bolo realistické. Ale v tomto momente som sa začal cítiť, ako by mi prestalo na tom záležať. Ara, okaeri nasai. Ó, vítajte naspäť.
Mačka nás privítala na chodbe. Hej, povedali sme ti, aby si nás počkala v hosťovskej izbe. Ižanoj, čotto rôka ni deru kraj? Nebuď taký nepoddajný, je to len vedľajšia miestnosť. Len sa nestrať niekde. Sure nani? Kuma-san? Čo to je, plyšová hračka? Ona ma ani nepočúva, akože tá mačka. Ano neko. Nene. Je tam mačka Nene? Shizuku-chan! Mitsukatta no ne? Á, to si ty, Shizuku. Konečne ťa našli. So nan desu. Pushini mitsukatte yokatta. Našli sme ju. Som tak rada, že je v bezpečí. Seibutsu toka mo ari nan da. Takže zvieratá sú tiež možnosť. Sore ni shitemo Shizuku-chan no okkii no ne. Keď to tak hovoríš, si sa celkom zväčšila, Shizuku. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Nezabudnite mi napísať do komentárov, či máte radi vizuálne novely, či vás bavia. No ale keď ste to dopozerali až sem, tak pravdepodobne vás asi bavia, môžete mi nejako aj odporučiť. No a ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, milí diváci. Majte pekný deň.